Začal nám tento zápas, tretie štvrťfinále King of the Court na Kultúrparku 1-0 Aďo Čorba. Po tejto obrátke okolo Aďa za 2 body, pára obručka pomohla Aďovi. Pasu, stav 4-4. Presadil sa tvrdou hrou pod košom, Aďo. A to tak, že naozaj postúpili hráči, ktorí mali veľmi vyrovnané stretnutie. To je hasul, gol hasul. 1 minúta 34 sekúnd, Aďo z pravej strany. Tak hráme do 10 bodov, alebo na 5. 1-6, 3 sekundy budú do konca stretnutia. 6 preroba. A teraz Aďo, stačí, že už iba podrží. Ešte vystrelil. A vyhráva tento zápas o jediný bodík v pomere 7-6.